Thomas Vista autobusová legenda, povozila strašne veľa amerických detí do škôl. Nie jeden americký herec sedel za týmto volantom, aj nie jeden americký príbeh sa odohral v tomto autobuse. Automatická prevodovka, 6-rýchlostná, klasika americká, 38 000 km, prvá registrácia v Európe v 98. roku, slúži ako partybus. Pozrime sa, kto ho teraz užíva, kompat. Zdravíčko, vítajte v Košiciach, priniesli ste nám parádny autobus do Košic, dokonca legendu autobusovú. Čo vás to tak napadlo? Čo, s čím ste to spojili? My cestujeme po celom Slovensku, Košice jednoducho nemôžeme vynechať. My sme už v podstate od pondelka, sme na východnom Slovensku. Včera sme boli 2 dní v Prešove, teraz sme v Košice, potom ideme ďalej, Trebišov, Michalovce. A takto až do volieb. Vybrali sme si žltý školský autobus. Žltý je pochopiteľne, pretože je to naša farba, ale oveľa podstatnejšie je, že to je školský autobus. V podstate ten autobus je výnimočný tým, že nie je typický svojim vnútorným usporiadaním, ale je prerobený na takéto pohodlné barové sedenie. Máme tu bar, máme tu loungeové sedenie pre ľudí. Tu sa stretávame s voličmi, tu diskutujeme o programe. A vy ako ste na tom ako šofér, lebo my sme relácia o autách, zaujímame sa o ľudí, ktorí jazdia autami? Autobus šoférovať neviem, ani nemám asi kvalifikáciu. Kvalifikáciu na autobus mám Ačko, Bčko, aj na veľkú motorku, na osobné auto a teda šoférom som od 18 rokov. Vaše prvé auto? No, moje prvé auto bola tzv. Čaučesková pomsta, bol to Old Cit. V tom čase auto, ktoré navonok vyzeralo naozaj celkom dobre, ale v skutočnosti svojim správaním alebo vybavením to bolo auto, ktoré ma neskutočne sklamalo, pretože bolo to auto, ktoré išlo len keď bolo pekné počasie. Keď napršalo, tak to auto neštartovalo. Zrejme to bol nejaký problém v elektrike, takže som si napríklad rande plánoval iba za pekného počasia, keď som chcel babu povoziť. A keď pršalo, tak som auto nehal v garáži a chodil som MHD. Aké máte aktuálne teraz auto? Čo teraz aktuálne jazdím na BMW Grand Coupe. Je to v podstate solidná limuzína s 8 valcom a som naozaj veľmi spokojný. Ktoré auto bolo pre vaše srdce najbližšie? Vášmu srdcu najbližšie? Čo ste mali najradšej? Toto je možno lepšia otázka, pretože taký najsilnejší vzťah citový k autu, aký som zažil, bola 911 997. Bol to klasický športiak, s ktorým sa dalo jazdiť každý deň na rozdiel od nejakých iných športiakov, ktoré sú víkendové autá. Toto bolo auto, ktoré som používal, do práce som na ňom chodil, po meste som na ňom behal, bol som s ním veľmi, veľmi spokojný. A koľko kilometrov ročne najazdíte? Bola, kedy som najazdil aj 50 000 kilometrov, veľa, lebo som ako podnikateľ behal po celom Slovensku za klientami. Momentálne jazdím podstatne menej, čiže zhruba typujem nejaký 25 000 km, 20-25 000 km ročne jazdím. Máte nejaký obľúbený úsek cesty? Ja mám rád krajinu, ktorá má nejaký charakter, ktorá je povedzme zvlnená a takýto typ krajiny je napríklad Myjava, kde sú veľmi pekné láne, veľmi pekné kopce. Veľmi príjemný zážitok mám rovnako z Talianska, z Toskánska. To je tiež veľmi podobný typ krajiny, kde sa dá ísť pomaličky, človek sa nikam neponáhla, užije si tú krajinu, užije si tú jazdu, užije si tú prírodu. Čiže toto je možno typ krajiny, kde sa mi páči chodiť autom, lebo tam sa človek neponáhla. Nie je tu diaľnica, kde šlapnete na plyn a idete rovno, ale je to charakter tej krajiny a pomaly. Ja som sa ešte chcel opýtať, že či máte nejakú konkrétnu vychytávku, ak ste za volantom a ste unavení. Čo robievate vy konkrétne? Viete čo, skúšal som všetko možné, to je také klasické otváranie okna, hlasná hudba, všetky možný som prešiel, ale najlepšie mi funguje jedna vec. Existuje taký gumený expander, taký krúžok, ktorým sa posiluje predlaktie, neviem či to poznáte. No a to si vždy zoberiem, to mám vo dverách, to si vždy zoberiem do ruky a keď na mňa ide nejaká únava a potrebujem ešte chvíľu potiahnuť, samozrejme vždy je najlepšie zastať. Ano. Zastať, oddychnúť si, ale niekedy povedzme to odpočívadlo je vzdialené. Zoberiem si tento gumový krúžok a jednoducho začnem posilovať s tým gumeným krúžkom, spravím na jednu ruku 100, na druhú ruku 100. Rozpumpuje sa srdce, rozpumpuje sa organizmus a to mi dodá tú energiu, ktorú potrebujem na to, aby som vydržal, aby som došiel povedzme do cieľa alebo na nejaké odpočívadlo.
toto funguje naozaj. Dobre, ďakujeme veľmi pekne za rozhovor, prejme veľa úspechov, nech sa vám darí. Ďakujem.